Vypije moje bábätko dosť mlieka? Porovnanie pitia a nepitia mlieka pri dojčení. Toto 12-dňové bábätko sa dojčí výdatne a pije dostatočné množstvo mlieka. Laktačná poradkyňa mamily vám pri osobnom stretnutí ukáže, ako si môžete byť istá, že sa bábätko dostatočne napilo. Či bábätko pije alebo nie, sa dá poznať pozorovaním pohybu brady bábätka. Keď bábätko pije dobre, tak je na pauze v brade vidieť, že skutočne prehltlo mlieko. Brada bábätka pri prehltnutí mlieka poklesne, zastaví sa a vráti sa späť. Čím dlhšia je pauza v brade, tým viac mlieka bábätko vypilo. Porovnajte toto výdatné pitie s týmto, kde bábätko sa je na prázdno bez pitia mlieka.